To boli aj riadne šupovice. A to vlastne môže byť pomedzi koľko času, koľko chceš? Nie. Kde môžeš byť? No veď tu, na tomto. Ešte predstavám, že môžeme jedno môžeme tu. Keď som si myslel, že kamerujeme, tak sme nekamerovali. Oci, no tam je prúd. On sa stále hýbe. Dobre, ideme ďalšie kolečko. Keby teraz, že asi sa zvyšujú. A keby teraz, že Pani cestující, máme tady konci zbytné zábavy, takže máte Kamerujeme. Ricardo. se povedené. No, teraz do výsosti. Teraz na najvyššie.